Pred niekoľkými týždňami sme odvysielali besedu o toxickej skládke vo Vrakuni. Ľady sa pohli a skládka sa ide reálne zabezpečiť proti unikaniu škodlivých látok do podzemných vôd. Sledujte, ako sa rozhodlo. O nebezpečnej skládke Vrakuňa sa hovorí veľa, ale že je tak blízko vás, možno ani len netušíte. Podľa mapky sa skládka nachádza v mŕtvom ramene medzi Ružinovom a Vrakuňou. Vúcka vníma potrebu sanácie skládky ako ochranu svojich obyvateľov na svojom území a taktiež pre Bratislavský samosprávny kraj je dôležitá ochrana Žitného ostrova ako najväčšej zásobárne pitnej vody na území Strednej Európy. Otcovia mesta a komunistickí predstavitelia, ktorí vládli ekonomike, sa rozhodli, že máme tu vyschnuté rameno Malého Dunaja s krásnym štrkovým podložím, je tam v podstate taká jama a tam by sme to mohli naházať. Čiže spravili úplne najhoršie, čo sa dalo, na absolútne nasiakavý podklad, ktorým štrk je, viete sami, keď vylejete pohár vody na štrk, že to okamžite zmizne, tak vyložili a vysypali toxický odpad. Na území sú vybudované sondy, kde sa sleduje aktuálny stav. Do roku 2004 sme už mali mať kompletne zmapované všetky zdroje znečistenia vodové plošne v rámci celého územia Slovenska a tieto mali byť aktualizované v roku 2012. Z tých vybratie dôležité, ako je napríklad jednoznačne skládka vo Vrakuni a ďalšie podobné skládky, ktoré spôsobujú znečistenie, a tam zaviesť pravidelný monitoring, ktorý musí byť nepretržitý, aby sa vymapoval dopady bodových a plošných zdrojov znečistenia v čase, teda či dochádza k šíreniu alebo nie. Posudzuje sa zatiaľ jediný variant a z logických dôvodov ja nemôžem nesúhlasiť s tým, a to je kapsulácia, lebo ten druhý variant by bol vyviesť tú skládku. A tam je naozaj problém, že kam ju vyviesť, za akých podmienok a čo by to presne znamenalo. A kto, kam? Taká skládka na Slovensku neexistuje, kde by sa takto toxický materiál mohol vyviesť. Po úvahách, či odpad vyviesť na skládku alebo urobiť tzv. Kapsuláciu, sa rozhodlo pre kapsuláciu pomocou podzemných stien. Ako hodnotíte aktuálne rozhodnutie vytvoriť kapsulu? Hodnotím ho rozpačito, pretože nie som presvedčená o tom, že to je to najoptimálnejšie riešenie pre ochranu podzemných vôd na Žitnom ostrove a vlastne najväčšieho vodohospodárskej zásobárne pitnej vody. Toto riešenie má viacero úskalí, o ktorých som aj počula v rámci diskusií oponentov, kde ešte geotechnici majú svoje námietky pre vybudovanie tej samotnej podzemnej steny, ktorá má byť veľmi hlboká a nie je známe ani nejaké inžiniersko-geologické prostredie. A taktiež sú veľkou neznámou spôsob čistenia, prečisťovania tých prečerpávaných podzemných vôd znečistených, pretože ten spôsob čistenia nie je známy a to znamená, že kalkulácie, ktoré sú na toto rezervované, budú určite vyššie. Dnes už je to dvojnásobok toho, čo sa hovorilo v úvode, keď sa hovorilo o tejto spôsobe sanácie. Napriek tomu, že je vonku veľká zima, v rámci riešenia skládky sa predsa ľady pohli. Pre Západoslovenskú televíziu Zuzana Stískalová.